Bytový dom na Železničnej ulici sa nachádza vo Vrakuni, skrytom klenote Bratislavy, ktoré je plné života, prírody a prekvapení. Táto lokalita sa oproti minulosti významne zlepšila a získala si pozitívnu povesť. Rakúsky lesopark je hrdou dušou mestskej časti. Rozľahlé zelené územie ponúka ideálne miesto na športové aktivity a oddych. Môžete tu behať, bicyklovať alebo len tak relaxovať v príjemnom prostredí. Stredobodom v Rakúne je legendárna stavba UFO, ktorá zaujme už na prvý pohľad. Neďaleko nájdete sochu bieleho bicykla, symbolizujúcu cyklistickú kultúru tohto miesta. Športové ihriská sú ďalšou veľkou výhodou, dokonca aj milovníci bejsbalu majú vo Vrakuni svoje miesto. Dopravná infraštruktúra je spoľahlivá, mestskou hromadnou dopravou sa dostanete kamkoľvek a onedlho privítame aj novú vlakovú trať, čo uľahčí cestovanie do centra Bratislavy. Rakúň je komunitou, ktorá má čo ponúknuť pre každého. Od prírodných krás po športové zážitky a kultúrne dedičstvo. Poďte objavovať Vrakúňu a nájdite si tu svoj nový domov.